Dneska idem pozrieť na jeleniky, či sa niečo nepodarí. Skočím tu do takých rubáni. Sneh bude skoro všade stopený. Sem tam sú nejaké kúsky vyššie v horách. Tak uvidíme. Možno, že sa niečo pekné podarí nakamerovať, vidieť. V tej hrubej hore za mnou ku nám prišiel jeleník. Možno na 20 metrov. Krásny taký 12-torak. Tak pomedzi stromy aspoň nejaké video sa mi podarilo zrobiť. Ideme ešte prejsť. Bol som s kamarátom tu za jeden kopec. Tak uvidíme. Možno, že tam ešte niečo bude ležať, lebo som dneska taký unavený, že potrebujem ísť aj domov. Nakoniec sme sa ešte potom zobrali obzrieť jedný rubáne. Tak nám vyšiel proti svahu. Sice na diaľku, na poslednom snehu. Ale tiež nádherný 12-torák. Krásne veľké parohy. Keď už je obdobie zadzovania, ale ten ich ešte nosí. Tak sa nám podarilo urobiť ešte pár videí. Pozorovali sme ho asi 3/4 hodinku a nechali sme ho potom na pokoji, aby sme ho neplašili. Treba ľudia chodiť do lesa, treba chodiť do prírody. Viete vidieť, zážiť krásne veci. Majte sa.